No, riskujem, ideme bez prípravy s týmto zázrakom. Libeňakom. No, Libeňak, co sa mi vôbec nelíbí. Bude sa ti vydržkať. Uvidíme. Hej. Uvidíme. Máme fuel, daj mi kontakt. Máme fuel, daj mi kontakt. Očkaj, a teraz v priamom prenose to nechytí. Sa strápime. No, vieš čo. Dobre, máme. Nepreplavoval som karbík benzín. Je. Strápneme, nebolo by to prvýkrát v živote, je tam toho. Dobre, poďme. Čakať, bojím sa, že budem búchať do výfuku. No, uvidíme. Jedem sa. Preplavím ho troška. Počkaj. Dobre, takže skúsime preplaviť. Aj vzduch tam ide, dobre. Aj, no, skúsime naplaviť. Dosť. Dobre, a uvidíme. No, no. Karburátor není z neho. Ale má to iný zvuk ako klasická kivajda. Akože poznať na tom chode, že ten motor má vyšší kompresný pomer a že je taký ostrejší. Hej. Neviem, pred zápasom, koľko nastavol? 3,5. 3,5? No, náho tachometra. No. Tam to není zatesnené nijakovsky. Čiže tam príde ľahko? Hej! To jednoducho sú druhovia nedomysleli. No. Obidva válce pália. Obidva válce pália, tak fajn. Skúsime toto. Ale hádajú sa valce. Volá čo tam? Pozri, ktorý? Ktorý valec sa háda, už to zdochlo. Dobre. Troška som mu pridal na voľnobehu. Máme dosť benzínu? Máme. Adam, hej. Tak, odskúsime troška. Karburátor, čo nás hneval? Neviem isto, ale dáme ho dole. Uh-huh. Dáme ho dole, pozrieme, ako je osadený a dobre, za chvíľočku sa vrátime nazad. Ale zaujímavé, že to nejak nesmradí. Chudobná zmes, podľa mňa. Zrejme, hej, bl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 
Takže v karburátore voľnobežná tryska z 50-ky vymenená za 55-ku. Ihla zdvihnutá úplne hore, bola na strednom záreze, čiže išla o dva zárezy hore. Hlavná tryska miesto 110-ky 120-ka. Dobre, ideme skúsiť, čo to spraví. Zase naplaviť. We'll be right back.
tá vôľa na bolde, nie? Asi ako to ťa o šupátku. Hej. Teraz by mala byť štvorka, dobre? Trojka. Dvojka. Neutrál. Jednotka. Aha, nejak som sa... Dvojka. No. Trojka. Chcem chytiť neutrál medzi 3-4. Dobre. Neutrál medzi 3-4. A štvorka. Dobre, a bolo počuť ako cvakne, takže doradilo. Dobre, neutrál zo štvorky medzi 4 a 3. Trojka. Dvojka. Neutrálik by mal byť. Či nie? Nie. Nie. Teraz je neutrál. A jednotka. A neutrál mal by byť. Hej, dobre. To už málo. Sa ľudia, ako vedieť, pamätám. Skúsime, kam sa dá až stiahnuť. Len napríklad pri týchto obratkách to už nedobíja. Jasne. To ide na baterku. Takže necháš to brblať na mieste v týchto obratkách a vytlčieš si baterku. Takže bohužiaľ. Dobre, skúsime ešte dole. Krásne. To už
už asi nedá. Nie dlhodobo. No, to už bolo moc. No. Dobre. Ešte kopím. Ešte vadí na nás. Dobre, čiže prevodovka. Prevodovka. Moje obľúbené. Jaj. Ó, ty kokos, kompresia. Vykompresor si zatlač. Ty vado, slušná. No. Slušná kompresia. Dobre. A keby ma kopla, tak by som spravil, že au. Aj druhá sviečka funguje, tak dobre. Rozhodol si sa cvičiť? No a teraz nekomentujú. Až na to, že není zapojená, hej. Sadajú matky, hej. No. Dobre, takže prvých nejakých 10 plus minút chodu má za sebou. To už je skoro zabehnuté. No. Podľa podaktorých. Už len tých zvyšných 1500 km. Aké akurátory, benzín a štvorka plný. No, presne tak. Ale jak sa prehrial, tak sa mi zdá, že lepšie drží voľnobežné. Ne, ne, nechcem. Ale hádajú sa tie výfuky. Jak 3,5. Nám doleží počul, otáčky ide. No, tu prču. Daj dole jeden výfuk. Čka. Moment. Nie, ktorý mi pozrieme. No poď. Čo to spraví? Nič. Dobre. Dobre. Odskúšané. Ešte raz. Neutrály. Dvojočka. Trojočka. A ináč som blbec. Štvorka a 3, 2, neutrálik, počkaj, tak a taková kontrolný otázka, soudruzi, čo je na tom motore poskladané zle? Sim, nie,
Budeš ticho, potvora. Čo, kto sledoval pozorne a kto si všimol, čo je na tom motore založené špatne? Akože banalitka, ale musíme to dať na poriadok. Detailiček.